Nemecké voľby do spolkového snemu priniesli koniec 16-ročnej éry Angely Merkelovej. O tom, ako voľby dopadli, ale hlavne o tom, čo tieto volebné výsledky hovoria o súčasnom Nemecku, budem diskutovať s kolegami, ktorí dianie u nášho najdôležitejšieho ekonomického partnera dlhodobo sledujú. Sú nimi šéfredaktor Martin Hanus a redaktor Lukáš Kirvoši. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak páni, ako dopadli nemecké voľby? Stručne poprosím odpoveď na otázku, či vás niečo prekvapilo, Martin. V porovnaní s tým, čo som očakával, alebo čo sa dalo očakávať na základe prieskumu verejnej mienky, však to bol jediný obraz, ktorý sme o tom možno výsledku mali, tak v porovnaní s tým neprekvapilo takmer nič. Ale len čo sa týka tých posledných týždňov. V skutočnosti, keby nám niekto ukázal, že takto dopadnú voľby pred 2-3 mesiacmi, tak by som tomu neveril, pretože SPD, víťaz volieb, to bola strana, ktorá sa 10 rokov svrkávala, už si nemohla ani nárokovať na titul Volkspartei, čo v Nemecku teda označuje tie ľudové, národné, veľké strany, ktoré získavajú okolo 30%. SPD tento status strácala čoraz viac, až sa pohybovala celé roky niekde medzi 14%, 15%, 16%. A vyzeralo to, že môže dopadnúť ešte horšie, lebo do toho jej priestoru sa úplne natlačila strana zelených, ktorá na seba viazala mnohých lavicových, hlavne mestských lavicových voličov. No a toto je naozaj šok, že sa im toto geto voličské, v ktorom sa zdali už úplne zamurovaní, zabarikádovaní, takže sa im z tohto podarilo dostať. V podstate taký míľnik tých posledných mesiacov boli asi tie povodne v Severnom Poríni v Vestfálsku, pretože ešte v tom čase to vyzeralo, že CDU si obhají ten post a na tom druhom, treťom mieste budú spolu superiť Zelení a SPD. Ale jeden veľmi pre Armina Lašeta, šéfa CDU, nevydarený záber, keď ho počas prejavu prezidenta Steinmeiera k obetiam, alebo teda k obetiam tých povodní, zaznamenali kamery, ako sa smeje a zabáva s nejakými okolostojacími ľuďmi, tak tento jeden záber ho v podstate potopil spolu s tými povodňami. Hoci na začiatku sa zdalo, že tie povodne mu môžu aj pomôcť, lebo bol krízový manažer, ktorý pomáha, všade bol v čižmách a brodil sa tým bahnom. Napokon povodne zachránili Gerharda Schrödera, myslím, v roku 2002, pred takmer istou prehrou, že vtedy zvíťazil a stal sa druhýkrát kancelárom. Tak toto v prípade Armina Lašeta a jeho proste úsmevu, alebo teda smiechu, tak to jednoducho nevyšlo a odtedy sa CDU prepadla takmer o 10%. A je vlastne rada, že zaostala len 2% za SPD. Že tak. V Nemecku platí to, čo na Slovensku, že aj pár dní, týždňov pred voľbami sa dokáže ten volebný výsledok radikálne zmeniť, ako keď Igor Matovič natočil počiatkovú vilu. Napriek tomu, že sme si o Nemecku mysleli, že je voličsky stabilnejšie, tak sa ukázalo, že tie tradičné identity sa rozpadli a napokon sa naozaj rozhoduje podľa nejakej prchavej emócie a náladách a poslednej chvíli. Čo teba prekvapilo, Lukáš? No samozrejme to isté, čo Martina, z mŕtvych stane SPD. Naozaj sa tam zdalo, že ako keby tradiční lavicoví voliči budú voliť postkomunistickú Die Linke. Potom takí tí ako dobre zarábajúci, čo letia na progresívne témy, budú voliť zelených. A keď som si ale hrozilo teda, že SPD ako keby prepadne medzi týmito dvomi stoličkami, lebo si neobhají žiadnu vlastnú identitu. A teda napokon sa síce nenaplnili teda tie prognózy o víťazstve zelených, pretože ich volebná líderka Annalena Baerbocková mala tiež viaceré problémy. Bola tam kauza plagiatov, preháňania v životopise, boli tam nejaké včas nevydokladované peniaze Bundestagu. Na druhej strane zelení skončili na treťom mieste, majú dvojciferný výsledok a ukazuje sa, že SPD jednak vycucala tú postkomunistickú stranu Die Linke, ktorá je už pod 5% a do spolkového snemu sa vlastne dostane pár jej poslancov len cez priame mandáty. Ale na druhej strane oveľa viac ľudí, ktorých SPD získala, myslím, že niečo vyššie milióna, bola práve od CDU, voličov CDU, ktorí prešli k sociálnym demokratom. Takže to je tiež zaujímavý fenomén. No a potom do tretice možno je výsledok AfD, Alternatívy pre Nemecko. Je to strana, ktorá si v podstate obhájila
svoj výsledok z posledných volieb, myslím si, že možno majú o percento menej, nemám teraz tie čísla v hlave. Ale čo je zaujímavé, tak v niektorých východných spolkových krajinách, myslím, že v Sasku to bolo a ešte asi aj v Durínsku, čo som pozeral výsledky, tak sú zvíťazili. A AFD by som teraz neinterpretoval úplne, akože to je tá krajne pravicová strana, tí takmer až fašisti, ale myslím si, že celá tá emócia, z ktorej AFD profilovala, bolo, že zbierala hlasy protestných voličov, ľudí, ktorí chceli vyjadriť nejaký protest voči konsenzu, ktorý vyjadrovala Angela Merkelová a ktorého dedičom dneska je Olaf Scholz z SPD. Pretože ak sa vždy hovorí, že čo je tá téma volieb, tak témou nemeckých volieb by som povedal, že bolo, že kto bude nová Merkelová. Nie, že kto bude spolkový kancler, ale že kto bude nová Merkelová. Taká úsmevná vec, že niektorí učitelia občianskej výchovy museli údajne deťom vysvetľovať, že teda aj muž môže byť spolkový kancelár, lebo ich deti kompletne za tých 16 rokov vyrastli a nepoznali iného kancelára než Merkelovu. Takže hľadal sa niekto, kto najviac osobní ten nemecký konsenzus, ktorý predtým, stredolavý konsenzus, ktorý predtým reprezentovala Merkelová. Olaf Scholz sa ukázal ako dôveryhodný dedič toho konsenzu, ale v Nemecku je aj veľa ľudí, ktorí ten konsenzus neberie. A tí potom čiastočne hlasovali za liberálov FDP, tí tiež asi 2% body získali oproti minulým voľbám, tiež sú dvojciferní. A potom voľbou AFD, tí, ktorí sa teda na nič nechcú hrať. Tu by som ešte nadviazal na Lukáša, lebo naozaj tie voľby sa diali v tieni Angely Merkelovej a ten výsledok aj poznačila tá merkelizácia nemeckej politiky za tých posledných 16 rokov. Ja som bol asi 2-3 týždne dozadu, som sa dlhšie rozprával so 4 Nemcami v takom seniorskom veku. A jeden z nich mi povedal, že ja som síce vždy volil CDU, teda minimálne to z toho vyplynulo, ale tentokrát budem voliť Scholza, teda SPD, lebo ten Armin Laschet mi pripadá taký nejaký smiešný, znemožnil sa. A aj keď som sa ďalej s nimi rozprával, z toho bolo dosť zrejme, že to, čo dosiahla Angela Merkelová, aj okrem nejakých úspechov, teda najmä volebných úspechov, keď bola schopná stále obnovovať tú väčšinu CDU, tak ona do veľkej miery tú stranu vyprázdnila z jej pôvodných tém. V podstate tie debaty, keď sme mohli sledovať tie debaty v tých posledných týždňoch a mesiacoch, tak tá CDU si mnohé agendy, ktoré boli pôvodne SPD alebo Zelenej, tá klimatická agenda, dá sa povedať, tých základoch osvojila, snažila sa z nich vyťažiť to maximum pre seba, ale v zásade hrála muziku ostatných, ale Merkelová to robila tak šikovne, že ona tých ostatných, strany tých ostatných voličov demobilizovala a v podstate sa jej darilo celé roky získavať aj voličov, ktorí už vôbec neboli viazaní na CDU, ale len na ňu ako osobu. No a teraz Angela Merkelová odišla a toto celé padlo, tento bonus kancelárky Merkelovej padol a CDU sa dostala na svoj historicky suverénne najhorší výsledok. Doteraz bol najhorší 33, teraz je to 24%. Takže tá merkelizácia nemeckej politiky spôsobila to, že CDU dosiahla svoje dno a tiež spôsobila to, že ona tým, že vyhlasovala mnohé témy, že nemajú alternatívu, že musíme vystúpiť z atomovej energetiky, lebo to nemá alternatívu. Museli sme otvoriť hranice migrantom, lebo to nemalo žiadnu inú alternatívu. Tak ona vlastne spôsobila, tá jej politika, to, že tie 3-4 strany, ktoré vlastne mali teraz najväčší zisk, tak aj vďaka tým mediálne zglajšaltovanej demokracii, ktorá v Nemecku je, o čom možno ešte budeme hovoriť, tak oni sa vlastne hádali len o nuanci a vôbec sa ale nehádali o úplne podstatné otázky doby, ale o úplne konsenzuálne veci, kde sa len v nejakých nuancách menších viac alebo menej líšia. K tomu sa ešte dostaneme, ale toto bola otázka, či vás niečo prekvapilo. A teraz by som sa chcel opýtať tak naozaj v takej novinárskej skratke, čo sú ale tie najdôležitejšie závery z tých volieb. Tak keď som sa ja pozrel na tie výsledky, tak som videl také tri skutočnosti, ktoré sa mi zdali, že sú dôležité. Víťazstvo, samotné víťazstvo sociálnych demokratov,
oni budú zostavovať tú koalíciu, majú aj lídra, ktorý je najobľúbenejší, najsilnejší. To je dôležitý fakt. Potom posilnenie strany zelených 14,8% a samotný fakt nevyhnutnosti trojkoalície minimálne. To sa mi zdali také tri najdôležitejšie fakty z týchto volieb. Sú to naozaj tie najdôležitejšie závery, také momentálne tých volieb? Lukáš. No, ja by som len poupravil, že tam sú možnosti sú tri. To znamená, dve z tých možností sú trojkoalície, čo je mimochodom novinka na spolkovej úrovni v Nemecku, doteraz to nebolo. Čiže jedna možnosť je, tá najpravdepodobnejšia je asi SPD, Zelený a Liberáli z FDP. Väčšinu by ale mohla mať aj koalícia CDU, CSU, Zelený a FDP. No a ešte je tu tá tretia možnosť, a to je pokračovanie veľkej koalície, s tým ale, že najsilnejšia strana a kancelár by bol z SPD. A toto nie je definitívne vylúčené? No takto. Oni sa tvária, že to je vylúčené preto, lebo samozrejme 3 zo 4 vlád Angely Merkelovej za počas tých 16 rokov boli veľké koalície pod vedením CDU, teda a potom so sociálnymi demokratmi. Len problém je, že samozrejme, že tam najmä SPD pociťovala, že je tou Merkelovou zatieňovaná, že ona mala aj taký povesť takého, by som povedal, že vampíra alebo upíra, ktorý vlastne vždy vycicia toho koaličného partnera preferenčne. Čiže oni by určite nepokračovali vo väčšinovej koalícii, kde by hrali druhé husle, teda myslím SPD, kde by hrali druhé husle a zase by boli kresťanskí demokrati prví. Ale keby to bolo opačne a nejaké vlajkové témy SPD by sa dostali do programu a mohli by sociálni demokrati ukázať, že toto sme vo veľkej koalícii dosiahli, tak podľa mňa tá veľká koalícia má šancu pokračovať, hoci aj v prieskumu verejnej mienky ukazujú, že Nemci teda to veľmi nechcú. Druhá ale vec je tá, že ako budú prebiehať samotné tie koaličné rokovania. Veľmi ľahko to môže sa stať to, že Zelení a najmä Liberáli z FDP budú robiť drahoty. A v takom prípade sa bude hrať len o to, že komu zostane čierny Peter za zlyhanie možnosti trojkoalície a Olaf Scholz potom štátnicky vyhlási, že nezostáva nám nič iné, než zase teda pokračovať vo veľkej koalícii, ale garantujem, že bude sociálnejšia, lebo SPD je najsilnejšia a proste budeme toto a toto v nej presadzovať. Takže a CDU je možné, že zaberie, pretože CDU je aj strana, ktorá chce byť pri moci, ktorá dokonca mnohí komentátori teraz píšu, že tie voľby, ako náhle Merkelová ukázala, tak sa ukázalo, aká vyprázdnená je tá strana v skutočnosti, že to je už len strana, ktorá chce vládnuť a ktorá vládne. A preto napríklad ešte, aby sme len neopakovali, čo sme s Martinom napísali v našich komentároch, Martin včera večer a ja dneska ráno, tak samozrejme aj počas dnešného dňa bol nejaký vývoj a ten vývoj spočíva v tom, že v CDU sa množia hlasy, ktoré teda hovoria, že mali by sme asi ísť do opozície, že to tej strane prospeje. Sú tam hlasy, ktoré spochybňujú to, čo povedal včera Armin Laschet, teda že sa bude ako keby usilovať zostaviť vládu a že bude nejakým spôsobom sa pokúšať sám jednávať so Zelenými a z FDP. Dnes už aj napríklad Markus Söder hovorí, že to bola len taká ponuka, že to nebol mandát zostávať vládu. Bola to len taká ponuka, že keby sa nedohodli Zelení a Liberáli so sociálnymi demokratmi. Takže CDU, v samotnej CDU to teraz bude vrieť a bude zaujímavé, že kto prvý povie, aby Armin Laschet teda odstúpil a začne potom boj o vedenie. Ale je to tým, toto bude tlmené práve tým, že nie je jasné, ako dopadnú potom tie vyjednávania v rámci teda sociálnych demokratov, zelených a liberálov. Ja by som radil možno divákom, ktorí troška sledujú nemeckú politiku, sledovať, že ako sa bude správať FDP. Jej predseda Christian Lindner včera večer v okruhom stole, kde boli teda stranickí šéfovia, vyhlásil, že zelení by najskôr mali rokovať sami so sebou, aby mali teda silnejšiu vyjednávaciu pozíciu. Teda zelení s nimi, s liberálmi. Zelení s liberálmi, aby mali silnejšiu vyjednávaciu pozíciu, či už voči SPD alebo voči CDU. Teraz problém ale je, že vlastne ak sa niekto vyhraňoval voči tej zelenej agende, na ktorú všetci prisahajú, možno s výnimkou AFD, tak z tých priateľných, spoločensky priateľných strán to bola práve FDP. Zaujímavý vývoj dnes nastal aj v tom, že vrcholoví politici SPD, teda nie Olaf Scholz, ale ďalší vrcholoví politici, začali dosť tak poručnícky odkazovať FDP, že nech si nemyslí, že tie trhové prvky, ktoré chce presadzovať v prípadnej trojkoalícii, že s nimi prejde, hovorili, že znižovanie daní a podobne, že to je voodoo ekonomika.
Ja si myslím, že to nie je budú ekonomika. Ja si myslím, že Nemecko tie reformy potrebuje a aj nemecký priemysel a firmy hovoria, že počas Merkelovej vlády a počas tých veľkých koalícií došlo k erózii aj takej tej ekonomickej síly Nemecka a nejaká ďalšia kríza by to mohla veľmi rýchlo ukázať. Čiže tá FDP je naozaj tá strana, ktorá chce byť tým, kto bude vnášať tie ekonomické otázky do tej vlády a bude to chcieť riešiť trhovo. No a keď už teraz sociálni demokrati im odkazujú, že nie, toto sa s nami diať nebude, tak som veľmi zvedavý, ako sa budú tie rokovania vyvíjať. Takže presne sledujte FDP. Presne na toto sa chcem aj teba, Martin, opýtať. Keď na Slovensku prebiehajú tie koaličné rokovania, tak to vyzerá tak, že sa väčšinou hádajú o tom, kto má dostať koľko akých rezortov a potom sú tam nejaké ideové veci. Tí konzervatívci chcú také témy, tí populistickejší ľudia, ľavicovejší ľudia chcú iné. Lukáš už spomenul jeden rozmer. Liberáli, ktorí majú ekonomicky pravicovejší program, sa ho budú snažiť presadiť a to sa mi bude páčiť napríklad sociálnym demokratom, možno. Od akých iných faktorov podľa teba závisí to, ako sa tá koalícia nakoniec vyskladá? No pre mňa bude teraz zaujímavé sledovať vývoj v dvoch stranách. Jednak samotnej CDU, ktorá má veľmi cez 10 ročia vybudovaný silný inštinkt moci. Proste pre CDU je moc pilierom. To nie je nejaká doplnková vec, že tuto máme svoje idei, ideológiu, program a snažíme sa vyhrať, aby sme ho mohli presadzovať. Pre CDU, ktorá sa tých programových fundamentov z veľkej časti alebo z istej časti vzdala, je naozaj moc tou ideológiou. Čo keď sa rozprávame s tými ľuďmi, myslím z toho prostredia CDU, tak oni to považujú za úplnú samozrejmosť, že my sa tak na Slovensku ostýchame, keď hovoríme, poviem, že strana a moc, tak to hovoríme pejoratívne, ale oni o tom hovoria ako o samozrejme veci, že my musíme vládnuť a potom, keď budeme vládnuť, tak bude stabilita, prosperita, odkazujú na 50. 60. roky, keď sa vlastne ten základ vyspelého Nemecka vybudoval. To znamená, v tej CDU bude veľmi silný, aj napriek tomu, že utrpeli historickú porážku, stratili 9 percentuálnych bodov a v podstate nemajú takmer žiaden morálny nárok pokračovať, tým viac, že SPD, ktorú mali ďaleko za sebou, ich porazila. Ale hovorím, ten motenský inštinkt tam bude veľmi silný. Súčasne sú tam aj hlasy, ktoré hovoria, že nie, už potrebujeme oddych od moci. Dostali sme výprask. Na druhej strane mnohí v tej CDU neveria na to, že, a vedia tiež menovať historické príklady, že strana sa v opozícii zotaví. Napokon bolo vidno, že SPD, ktorá bola pri moci, napokon z toho profitovala a zelení, ktorí boli v opozícii, tak oproti očakávaniam dopadli zle. Takže toto bude taký mentálny boj v rámci CDU a ten sa možno rozhodne v najbližších hodinách alebo dňoch, to uvidíme. A druhá kľúčová strana bude tá FDP. Tá ukáže napokon na toho, kto bude tým kráľom. FDP už pred 4 rokmi bola v koaličných rokovaniach, to mala byť prvá trojkoalícia v histórii, s CDU a zelenými. A oni to vtedy po 3 mesiacoch odpískali, čím všetkých šokovali. Lebo všetci vychádzajú z toho, že už keď rokujú o vláde a všetci sa chcú dostať tej k moci, tak FDP Christiana Lindnera sa napokon dohodne. Ale Lindner z dôvodov, ktoré sú dodnes trošku obostrené aj takým rúškom tajomstva, že čo presne za tým bolo, tak to odpískal, odišiel do opozície. 2-3 roky veľmi trpel vnútrostranicky, mediálne. Až teraz tiež v tej cieľovej rovinke vlastne tá FDP vystúpila nahor. To znamená, ja si myslím, že Lindner bude chcieť veľmi vládnuť, ale veľmi sa bude báť vládnuť so zelenými aj SPD, lebo v tej oblasti ekonomiky, aj sociálnej a tej ekologickej transformácie je FDP oveľa viac vyhranená proti tým zeleným experimentom ako CDU. Takže ja si myslím, že Christian Lindner bude teraz robiť veľa preto, aby dosiahol koalíciu s Lašetom, teda s CDU. No ale keď CDU sa sama rozhodne odísť do opozície, tak samozrejme táto možnosť spadne. Z toho, čo ste povedali, ale vôbec nie je isté, že Olaf Scholz sa stane nástupcom Angely Merkelovej. Rokovanie sú naozaj otvorené. Je to asi pravdepodobnejšie, než akákoľvek iná možnosť, ale isté to nie je. Isté to rozhodne nie je. Teraz sme sa rozprávali o tých volebných výsledkoch a nejakých záveroch z toho aj príčinách, prečo k tomu došlo. Poďme sa pozrieť na idei, ktoré si Nemci akoby vybrali v týchto voľbách. To, že ako si predstavujú Nemci svojou voľbou, svoju budúcnosť. To je príliš všeobecná otázka, preto sa to pokúsim rozobrať na také čiastkové veci. Prvý pohľad, ktorým sa dá pozerať na to, čo si Nemci naozaj zvolili do budúcnosti, sú ľudia.
Tak keď sa pozrieme na Olafa Scholza, ktorý zvíťazil nad Arminom Laschetom z CDU-CSU, čo podľa vás Olaf Scholz prináša? Možno aj v porovnaní s Angelou Merkelovou alebo s inou ponukou lídrov, ktorá tam na tom trhu bola. Lukáš, krátko. Olaf Scholz má takú povesť takého suchára, volajú ho, že Scholzomat, akože automat, človek, ktorý sa vyjadruje mechanicky. Nemcom sa to páči, majú radi, keď teda kancelár je niečo ako úradník. Zároveň on je vlastne ministrom financií a on to ministerstvo prevzal po Wolfgangovi Schäublemu, ktorý udržoval teda kurz úsporných opatrení, nielenže teda sa rozpočet počas Wolfganga Schäubleho, ktorý bol kresťanský demokrat, vyrovnal, ale začal vytvárať aj prebytky. Scholz v tej pozícii ministra financií a Schäubleho nástupcu vlastne robil takú politiku, že sprvu on nerobil nejaké deficity, v princípe držal ten Schäublem nastolený kurz. Toto sa zmenilo minulý rok a tento rok v dôsledku COVID-krízy. Tam sa samozrejme uvoľnili všetky nejaké opraty nejakých deficitov a dlhov kvôli podpore nemeckej ekonomiky. Zároveň on teda má takú povesť, že na jednej strane odmietal, keď ho zľava kritizovali, že Nemecko by malo teda vydávať ešte viac na podporu konjunktúry, napríklad z pohľadu Die Linke. Na strane druhej, on zase nebol až taký jastrav, on sa snažil v tej veľkej koalícii nastolovať aj také tie sociálne témy, napríklad v oblasti penzií, aby teda napríklad, aby viacej spolková vláda dotovala, povedzme, penzie, aby potom ľudia nešli možno na dôchodok tak neskoro. Čiže on ako keby tie témy nastoloval, niektoré tie témy si CDU teda akceptovala, mnohé z nich odmietla a teraz sa počíta s tým, že on ich bude zosobňovať. Čiže ja si viem predstaviť, že keď príde tá koronakríza, tak on nebude to, určite to nebude, že lavicová revolúcia v ekonomike, ale určite to bude ešte viac toho, čím veľká koalícia už iritovala nemecký priemysel a nemecké koncerny. A keď si sa spýtal, aké je Nemecko, ja by som teda povedal, je to troška také klišé s tým melónom, ale teda naozaj Nemecko ako spoločnosť je ako melón v tom zmysle, že zvonka je zelené, že tam sú reálne ľudia, ktorí sa boja, že zomrú zadusením, alebo nechcú mať deti, lebo ich nechcú pustiť do sveta, kde sa budú proste topiť ľadovce a budú záplavy. Čiže na jednej strane tam naozaj tá zelená je veľmi prominentná ako téma, pričom spôsob, akým sa to uchopuje, je vždy, že znižovanie CO2, čiže to takým, by som povedal, komunistickým, centrálne plánovaným spôsobom, nie je to nejakým decentralizovaným alebo trhovo konformným, to sú prvky, ktoré sa snažia do tej debaty vnášať jednak Markus Söder z Bavorska a CSU, jednak Christian Lindner z FDP, že áno, poďme chrániť tú klímu, ale robme to trhovo konformne a snažme sa zladiť ekológiu a ekonómiu. Čiže ja si myslím, že ak to naozaj bude koalícia teda SPD, Zelení a Liberáli, tak FDP tam bude veľmi zatienená a tá krajina zreteľne pôjde doľava a ešte ďalej budú nemecké firmy pod tlakom, či už pod tlakom environmentálnych regulácií alebo nejakých sociálnych záťaží a samozrejme ešte byrokracie. Zaujímavé je, že v posledných rokoch sa nemeckí podnikatelia veľmi začínajú sťažovať na administratívnu záťaž. Martin, Lukáš spomenul také dva až tri aspekty toho ideového smerovania súčasného Nemecka. To je jednoznačne ten príklon k tým zeleným témam. Ľudia to naozaj chcú. Aj keď ten výsledok zelených je nižší, ako sa očakával, zrejme aj preto, lebo tie ostatné veľké strany sa s tými ich témami stotožnili a časť tých voličov pohltili oni. Zároveň tá ľavicovosť, to môže byť nejaký rozdiel, možno vyššie dane, možno viac míňania zo strany štátu, to môže byť to, čo tí Nemci väčšinovo v tejto chvíli chcú. Teba sa chcem opýtať, ale či sú aj nejaké iné témy, napríklad vo vzťahu k Európskej únii ako také, keďže Nemci a Francúzi sú tí najdôležitejší hráči v Európskej únii, že či sa týmito voľbami ideovo niečo mení, napríklad v tejto zahranično-politickej otázke? Zahranično-politické otázky nehrali v predvolebnej kampani takmer žiadnu rolu, čo aj mnohí kritizovali, že v tých debatách predvolebných sa tam vôbec nehovorilo o budúcnosti Európskej únie alebo budúcnosti NATO. Samozrejme, dialo sa to ešte na pozadí tých udalostí v Afganistane, čo v auguste hralo veľkú rolu, ale inak sa o tých otázkach nehovorilo. No, veľmi to závisí od toho, že kto sa stane kancelárom a kto bude tým kráľom, proste tým kancelárom, či to bude SPD alebo CDU. Ak to bude SPD v spojení so zelenými,
tak určite sa zvýši tlak na harmonizáciu viacerých politik na úrovni Európskej únie. V niečom sa budú vedieť viac zlaďovať s Emmanuelom Macronom, voči ktorému bola Angela Merkelová pri niektorých jeho centralizačných snahách odmeraná. Lenže tu treba pamätať na to, že aj Macron sa bude teraz správať opatrnejšie, aj vo Francúzsku majú byť voľby, myslím, budúci rok. A pritom ešte Macron hrá vo Francúzsku teraz rolu, kde chce osloviť konzervatívnych voličov. Presne tak, on sa ešte aj usiluje o nové, takže celé je to v pohybe a nedá sa na to dobre odpovedať. Ale ešte by som k tej nemeckej spoločnosti, ono to, lebo si sa pýtala aj na to Nemecko. Ono, tu čo vlastne súčasné Nemecko chce? To je ono sa ukázalo aj v týchto voľbách, že jednak máme viac Nemiec, neviem to teraz dobre vyskloňovať, jednak je tu východné Nemecko versus západné Nemecko, tam sa to ukázalo, už Lukáš o tom hovoril, že AfD je východonemecká strana. Prebrala vlastne rolu tej bývalej postkomunistickej Linkspartei v dvospolkových krajinách východonemeckých zvíťazila. V mnohých okrskoch jej kandidáti vyhrali v tom prvom kole, teda v tých priamých voľbách, lebo oni majú taký zmiešaný systém. Naopak v západnom Nemecku aj AfD klesla, aj z toho dôvodu klesla aj celonemecky. By som povedal, že jej celonemecká rola AfD osloviť tých konzervatívnych, sklamaných voličov jej vôbec nevyšla, v podstate zlyhala v tejto svojej pôvodnej úlohe. A to aj preto, že najmä v tej východonemeckej časti mnohé tie miestne zväzy ovládli, taký by som povedal, nechcem povedať, že fašizoidné sily, ale sú tam proste aj ľudia z tohto prostredia, aj všelijakí iní exoti. A celkovo tú stranu diskreditovali, ale na tú frustráciu toho východného Nemca, nie že to stačí, ale tu dokázali, tá AfD ju dokázala zachytiť. Takže máme tu regionálne rozdelené to Nemecko a máme ho generačne rozdelené. Helmut Schmidt, legendárny kancelár, ktorý zomrel nedávno pred pár rokmi vo veľmi požehnanom veku, tak on ešte už ako 90-tník pár rokov pred svojou smrťou s takým sarkastickým cynizmom politikom hovoril, že kašlite na mladých voličov, na mladých Nemcov, tí sú už úplne nezaujímaví. Jediné, o koho sa starajte, sú dôchodcovia, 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 len tak môžete vyhrať voľby. A keď si pozrieme demografiu volebnú, tak v týchto voľbách 38% ľudí, čo volilo, boli nad 60 rokov. Keď zoberieme 50-tníkov a vyššie, tak je to 60%, a to sú tí ľudia, ktorí chodia aj oveľa viac voliť než tých mladých. A tí ľudia vlastne spôsobili, že SPD aj CDU zostávajú tými ľudovými stranami a tí ľudia aj do veľkej miery určujú témy. Keď sa ľudí pýtali, že aká téma je pre vás najdôležitejšia, tak ešte pred klímou, podľa jedného prieskumu, skončila otázka, že dôchodkov a tej seniorskej starostlivosti. Takže to je to staré Nemecko, ktoré v nejakej miere vyhralo. Potom je tu to mladé Nemecko, do 30 rokov, a tam boli víťazi zelení aj FDP. A to sú naozaj, Lukáš už o tom častočne hovoril, ľudia, ktorí aj pod vplyvom tej mediálnej kampane, ktorá už vôbec nerozlišuje, vnímajú ako najväčšiu výzvu budúcnosti nie demografiu, ktorá naozaj bude Nemecko ohrozovať ekonomicky, ale klímu a klimatické zmeny. A preto, aby sme zabránili tým klimatickým zmenám, tak musíme podniknúť doslova čokoľvek. A v podstate tie strany stredu, to sú už vlastne všetky tie strany, ktoré tam v Nemecku hrajú o voliča, sa tejto agende vo veľkej miere prispôsobili. Vlastne oni určili aj tým starým. Táto mediálna vrstva, aj tie pocity proste toho mladého voličstva. Ono to bolo vidieť aj na tých nešťastných záplavách, ktoré ovplyvnili tú kampaň, že tam vlastne nikto nespochybňoval, že tie záplavy mohli byť spôsobené niečím iným než globálne prebiehajúcou klimatickou zmenou, lebo také záplavy boli v nejakých každých 50 rokov, každých 100 rokov vždy v minulosti. My sú pred 20 rokmi za Gerharda Schrödera. Aj za Gerharda Schrödera, ale teraz sa vlastne vôbec nerozlišovalo a tie témy klimatické zmeny sa o nich hovorilo naozaj propagandisticky, však jediná strana, ktorá dokázala spochybňovať tú ekologickú politiku mimoriadne radikálnu, ktorú hlásajú zelení a ostatní sa jej prispôsobili, bola žiaľ len tá AfD. Dokonca aj CSU sa snažila zelených predbiehať zľava, a keď
A keď sa moderátorka pýtala, čo robíte preto, aby ste prispeli vy osobne svojim životom k zmierňovaniu klimatickej krízy, tak aj Markus Söder, šéf CSU, pred voličmi hovoril, že no, ako bavor síce nerád, ale musím jesť oveľa menej mesa a jem oveľa menej mesa. To je ten pán, ktorý sa stal milovníkom včiel? To je ten pán, ktorý je milovníkom včiel, áno. Ale nič proti včelám, ale tá deba, namiesto toho, aby sa hovorilo v Nemecku o tom, že aj pod vplyvom týchto cieľov, ktoré si oni sami stanovili na svoj priemysel, mnohé trhové podiely chemického priemyslu alebo automobilového išli smerom k Číne za Merkelovej vlády. Namiesto toho, aby sa hovorilo o tom, že tie odborné fachkräfte, ako oni tomu hovoria, teda inžinieri, technickí pracovníci, ktorí generácia baby boomerov, ktorá drží opraty tej nemeckej ekonomike, v najbližších rokoch, v tomto 10-ročí pôjdu do dôchodku a nebude ich mať príliš do nahradiť. Namiesto toho, aby sa hovorilo o problémoch, ktoré spôsobili utečenci, migrácia, tak tá nemecká, to je proste ako taká... Proste to boli iluzórne debaty, ktoré oni viedli o mnohých presne problémoch. Presne, k tomuto smeruje moja posledná otázka pre vás obidvoch. Keď ty si popísal, že Nemci, vlastne tieto voľby ukázali, akí sú Nemci na rôznych frontoch rozdelení, generačne, podľa voličov tých jednotlivých regiónoch, potom samozrejme tie mediálne témy versus reálne témy. A potom, keď k tomu prepočítame samotný fakt, že po 16 rokoch skončil líder, ktorá existencia, že máte jedného lídra, ktorý 16 rokov vedie nejakú krajinu, dodáva tej krajiny aj väčšiu silu, aj takú stabilitu, aj z pohľadu medzinárodného, tak sa vás chcem opýtať, že keďže svet stojí pred obrovskými výzvami, ktoré sú ešte aj mimo tých mediálnych tém, ako si už spomínal, demografia, bezpečnosť, migrácia, pandémia momentálne, že či tieto výsledky, aj to, čo hovoria o súčasnom Nemecku, neznamená, že tá pozícia štvrtej najsilnejšej ekonomiky sveta so 16-ročným trvaním lídra, ktorý stabilne viedol, končí. Či sa pozícia Nemecka v globálnom svete neoslabuje aj tým, čo ukázali tie voľby, ale hlavne tým, čo sa vnútorne v Nemecku deje. Lukáš. No tak tie fundamenty nemeckej hospodárskej sily sú podľa mňa oveľa pevnejšie, než by možno aj hoci aj 16-ročné volebné obdobie nejakej takej stagnácie alebo takého, že sa to preťahuje raz na jednu, raz na druhú stranu. To podľa mňa neovplyvní a respektíve ovplyvní to možno tak, že by teda Nemecko kleslo zo 4. na 5. miesto alebo na 6. ale stále by sme k tomu zriadali ako naozaj k ekonomickému motoru Európy. Druhá vec je, že tá krajina so sebou nesie veľa takých balastov z minulosti, napríklad samozrejme je tu ten problém dedičnej viny alebo komplexu za dedičnú vinu, že teda Nemci rozputali druhú svetovú vojnu, sú viny za holokaust, boli úplne nenávidení po druhej svetovej vojne, tak existuje medzi Nemcami možno taký komplex, ktorý sa oni snažia odčiniť tým, že chcú teda teraz ten svet tak zachraňovať, že chcú byť za takých ľudomilov, chcú byť za dobrých. Toto zohrávalo podľa mňa úlohu, aj keď otvorili tie hranice migrantom, že my chceme byť teraz tí lepší Nemci. Problém je, že to ľudomilné Nemecko častokrát je tiež tak pyšné a povýšenecky ľudomilné, ako bolo to staré, prúšiacké, militaristické Nemecko. Čiže je to len nová povýšenosť, je to tá istá povýšenosť, ale možno s novým ideologickým náterom. A to isté potom sa týka aj tých debat, je tam veľký vplyv, generačný vplyv tzv. 68-čkárov, lebo zelený to nie je strana, ktorá nejakých teda takých nadšených obrancov prírody, to je zároveň strana, ktorá vlastne zosobňuje všetky tie progresívne témy. To je strana, ktorá v minulosti bola schopná prichádzať aj s témami, ako je legalizácia incestu alebo pedofílie. Hej. A čiže ako keby je tam ten 68-čkársky rozmer, ktorý je stále tam prítomný. Je tam rozmer mileniálov, je tam rozmer tých starých ľudí. Čiže je to krajina, ktorá ako keby má pod tým náterom také rôzne jazvy, a tie jazvy sa potom prejavili aj v týchto voľbách. Ale myslím si, že nám by mohlo byť v princípe jedno, že či bude Nemecko viac sociálnejšie, viac bude environmentálnejšie a či potom tá environmentálna politika bude mať, by som povedal, taký centrálne plánovací a nie trhovo konformný obsah. Čo je zlé je, že keď sa to budú snažiť vnúcovať celej Európe, lebo tým vlastne spôsobia protitlaky. A teraz nehovorím len o nejakých návrhoch Ursuly von der Leyen, ktoré sú zatiaľ na papieri. Ale keď reálne začnú, povedzme, Volkswagen začne mať problémy kvôli týmto
ekologickým nejakým nárokom. Keď začneme možno zažívať výpadky elektriny, ako v Spojených štátoch, lebo ten prechod na obnoviteľné zdroje, toto môže nejakým spôsobom destabilizovať elektrické siete, alebo môže niečo takéto priniesť, veľký blackdown v Európe, tak to môže spôsobiť, že v Európe vzniknú protinemecké nálady, ktoré zase povedú k nejakým konfliktom. Martin, podľa teba tieto voľby globálne Nemecko oslabia, posilnia, alebo to zostane podobné? Súd spoločený históriou, nechcem prognozovať Nemcom nejakú temnú budúcnosť, lebo z hodom okolností, keď som sa stal novinárom pred 20 rokmi a prvýkrát som začal písať o Nemecku, tak o Nemecku sa vtedy vo všetkých Financial Times, ale aj doma v Nemecku hovorilo ako o chorom mužovi Európy, lebo mali obrovskú nezamestnanosť. Ekonomika sa prepadávala, reálne mzdy myslím klesali alebo stagnovali aj spolu s dôchodkami. Tak to bolo od konca 90. rokov až do začiatku 0. rokov. Dokonca Angela Merkelová vtedy ešte ako líderka CDU, to som sa s ňou jedinýkrát vtedy stretol aj ako novinár, veľmi mladý. Tu bola na Slovensku za Mikulášom Dzurindom, sebavedomým reformátorom. A ona sama vtedy mala návrhy aj z dnešného pohľadu úplne radikálne pôsobiacich reforiem v daňovom systéme, dôchodkovom systéme a tak ďalej. Od toho všetkého potom Angela Merkelová po veľmi tesnom víťazstve ustúpila, lebo videla, že Nemci na to nie sú pripravení. Šťastie Merkelovej v tom začiatku bolo, že profitovala jednak z reforiem, ktoré zahájila ešte Schröderová vláda na pracovnom trhu, vďaka ktorým tá nezamestnanosť prudko začala padať, lebo zamestnávanie bolo flexibilnejšie ako predtým. A jednak profitovala vtedy ešte vďaka Číne, pretože v Číne našli nemeckí exportéri obrovské nové odbytištia a Nemecko ako exportná krajina, exportný krajiny sa vtedy veľmi, veľmi rástol. A to bol základ toho Merkelovej úspechu aj potom pre tie ďalšie roky. Potom vlastne prišla finančná kríza, z ktorej Nemecko tiež nejakým spôsobom profitovalo, lebo mnohí investori si tam hľadali prístav proste pre svoje akcie. Len faktom je, že mnohí ekonomovia upozorňujú na taký tichý a pomalý regres v mnohých ukazovateľoch v tých posledných rokoch, na ktorý Angela Merkelová nejako neodpovedala, lebo ona sa bála Nemcov čímkoľvek zneisťovať, čo sa týkalo ich nejakej vlastnej životnej úrovne alebo nejakých nových nárokov. A to je teraz otázka, čo sa bude diať v tých najbližších rokoch, keď dorazí tá demografická kríza, ako som už predtým spomínal, že teraz ju Nemci začnú naozaj cítiť reálne v najbližších rokoch na úbytku tých najtalentovanejších alebo proste veľmi silnej generácie, ktorá drží tú ekonomiku. A čo sa stane aj pod vplyvom výzvy Číny, ktorá už nedováža len, ktorá nevyváža do Nemecka len trička, tenisky a proste takýto jednoduchý tovar, ako bolo kedysi, ale už Nemcov konkuruje v oblastiach, kde Nemci dominovali celé 10 ročia Európy aj svetu. A to, či sa Nemci dokážu na toto pripraviť, tým si nie som istý, ak vidím, že sú naozaj v zajatí proste ilúzií o sebe samých, o svete. Takže nevieme odhadnúť, či bude Nemecko silnejšie, slabšie alebo rovnaké, ale vieme povedať, že nás čakajú neistejšie časy. To každopádne. Ja by som vám povedal, že toto je možno taká nesprávne položená otázka, alebo že tá otázka stojí inak, pretože Nemecko vždy s výnimkou európskej politiky alebo teda podpory európskej integrácie po druhej svetovej vojne vodilo pasívnu zahraničnú politiku. Nie aktívnu, ale pasívnu zahraničnú politiku. Teda oni si uvedomujú svoju váhu, uvedomujú si, že tí môžu aj druhé národy vyplašiť, že vždy, keď je nejaký spor s Polskom alebo s Gréckom, tak niekto vytiahne proste plagáty Merkelovej s hitlerovskými fúzikmi a chcú reparácie. Ja som sa ale nepýtal na zahraničnú politiku, ale celkovo Nemecko ako globálny hráč je skôr pasívnym hráčom a takto to aj zostane. Takto to zostane naďalej. Ďakujem veľmi pekne, to bol Lukáš Krivošík a Martin Hanus. Páni, veľká vďaka za zaujímavú diskusiu. A v tejto chvíli chcem aj poďakovať za podporu tejto relácie nadácii Hansa Zajdela Slovensko. Ak sa vám páči naše videá, tak prosím odoberajte náš YouTube kanál. Ďakujem veľmi pekne.